Vítame vás pri predstavení nášho najnovšieho projektu IBV Dvorníky pod Ráblom, ktorý sa nachádza v krásnej prírode a pokojnom okolí na okraji obce medzi mestami Nitra a Hlohovec. Výstavba začala na jar 2023 a tento projekt je prvou etapou veľkolepého plánu. Projekt IBV Dvorníky pod Ráblom ponúka 22 bytov rôznych typov, jednoizbové, dvojizbové a trojizbové. Pre každého sa tu nájde to pravé. Okrem bytov nájdete aj 4 domy v radovej zástavbe. Vybavenie bytových jednotiek a rodinných domov zahŕňa keramické obklady do výšky zárubne, laminátové podlahy, plné interiérové dvere s obložkovými zárubňami bez prahu a sanitárne zariadenie s vaňou alebo sprchovým kútom. Pri výstavbe sme použili kvalitné materiály, akustickú tehlu a sádrové omietky. Všetky domy a byty sú vybavené moderným parkovaním, ktoré je zahrnuté v cene domu. Pre vaše pohodlie sú v každom dome aj byte nainštalované rekuperácie vzduchu, tepelné čerpadlá a podlahové kúrenie. Tento projekt je skutočne stvorený pre komfortné a moderné bývanie. Lokalita ponúka aj vynikajúcu občiansku vybavenosť vrátane škôlky, obchodu a zdravotného centra. Pridajte sa k nám a objavte nové možnosti bývania s projektom IBV Dvorníky pod Ráblom. Viac informácií nájdete na našej webovej stránke.